Nachádzame sa v okolí Vysokých Tatier, kde momentálne riešime akútny problém s nadpočetným výskytom medveďov. Stretli ste sa niekedy v živote s medveďom? Stretol. A čo ste robil pri tom, keď ste ho stretli? Bicykloval som sa, išiel som na bicykli a v podstate 10 metrov predo mňou vyšiel na cestu medveď. Čiže keď som zabrzdil, našťastie sa medveď zlakol a ušiel. Ja samozrejme ešte 5 minút som sa tam mierne triasol a až potom som sa pohol ďalej. No s medveďom nie celkom, len videla som ho v diaľke takých 30-40 metrov. A čo ste robili, keď ste ho videla? Že si Otočila som sa a išla som smerom dole v lese. A počítam s tým, že sa môžem s nimi stretnúť, ale nepočítal by som s tým, že sa stretnem niekde pri dedine alebo v blízkosti rodinných domov. To znamená, že malo by sa to riešiť, lebo medvede takisto, keď sú to proste aj zvieratá, tak tiež by mali rešpektovať naše bývanie. Výpovede z ankety a skreslenie médií naznačuje tomu, že medvede konkrétne v tejto oblasti narúšajú ľudské prostredie. Myslia si, že tento problém treba riešiť, odborníci však varujú, že smrť nie je riešením. Myslím, že to problém s medveďmi akoby nerieši, že tých medveďov je toľko, koľko ich je, pretože je v tom prostredí nejaké množstvo potravy a tých medveďov je skrátka toľko, koľko odpovedá množstvu tej potravy. Slovenský zväz poľovníkov tvrdí, že medvede sú v našej krajine premnožené. Ochrancovia prírody si myslia, že to robia iba preto, aby mohli ich lov speňažiť. Neviem, mne sa zdá, že hlavne chýbajú ako keby nejaké vedecké dôkazy o tom premnožení. Mne sa zdá, že v tých územiach, kde sa hovorí, že medvede sú premnožené, tak možno keby sa prijali nejaké opatrenia, tak by sa tie strety s človekom mohli eliminovať, že by sa obmedzili alebo úplne vylúčili. Takže skôr sa mi zdá, že nemusíme strieľať medvede, nemusíme regulovať tú populáciu, možno stačí prijať iba isté opatrenia, lepšie zabezpečiť kontajnery. Tak ja si myslím, že oni majú svoj záujem na tom, aby mohli medvede loviť a vieme prečo, môžu si za to získať nejaké peniaze, keďže sú to poplatkové lovy a tak. Ale súčasne si myslím, že to problém s medveďmi akoby nerieši, že tie problémy z niečoho vyplývajú. Konkrétne v tom mieste vyplývajú z toho, že tie medvede tam majú ľahký prístup k odpadkom. Čiže keď poľovníci zastrelia medveďa, a tie odpadky tam zostanú, tak tam príde iný medveď, zastrelia aj toho a príde iný medveď a vlastne problém sa vôbec nevyrieši. Takže to, čo ja navrhujem, je, aby sa najskôr vyriešil ten problém, že treba z odpadky, alebo niekde, keď ovce nie sú chránené, tak tam má byť nejaký ohradník normálny. A keď je to zabezpečené nejakým spôsobom, že ten krok preventívny sa urobí a stále sú problémy, tak potom je možné toho medveďa odstreliť alebo odchytiť alebo nejako inak riešiť. Ale to, čo chcú poľovníci, je niečo iné. Oni len chcú regulovať počet, ale nechcú riešiť problém. Za Mladých reportérov pre životné prostredie Mária Jánošíková.